Narodila som sa v Bratislave a myslím si, že detstvo, no ja som bratislavské dieťa, kde aj starí rodičia sú bratislavčania, takže ja som proste si nezažila to detstvo také dedinské a iného typu. Takže ja keď vidím krávu, tak je to pre mňa sviatok a mám pocit, že som v zoo. Mala som takéto detstvo tuto v Bratislave, skôr o knižniciach, divadlách a menej prírody. Asi najviac, čo si tak pamätám, alebo čo mám v detstve, tak je vlastne Tehelko, kúpalisko a tam také nejaké spomienky a Matadorka. Vždy tie letné prázdniny spojíme práve s týmito kúpaliskami a tam trávili čas. Ja som išla už na 8-ročné gymnázium na matematické, takže tam som bola 8 rokov, potom som išla ešte na matfis. V počnom čase som zistila, že vlastne tá matematika, aby robiť niekde v office, prípadne v banke, že to asi nebude moja budúcnosť. Z matfisu som sa potom prihlásila na produkciu, na VŠMU. Počas tej produkcie som sa dostávala k tomu, že ja som veľa vlastne robila ako produkčná a občas sa mi stalo, že potom som sa aj niekde objavila. Práve, že ja som bola ten typ človeka, ktorý ako študentka na vysokej škole už som pracovala, lebo som sa vlastne hneď odsťahovala a chcela som si žiť svoj život. To znamená, že ako študentku ja si to moc ani študentský život nepamätám, lebo ja mám pocit, že keď som bola v robote, tak mi bolo ľúto a mala som za zle, že vlastne nie som v škole a zase keď som bola v škole, tak boli problémy, že nie som v robote. Nebola som ten študent taký, že ktorý bol na intrákoch a ruka hore a užívala som ten študentský život, ale skôr som naozaj celý čas popri tom pracovala. Robila produkciu, robila som pre spoločnosť a my sme robili Orange. Takže vlastne konkurenciu. To bol ten problém, že ja som musela hneď dopredu, keď ma akože oslovili, že či môžem ísť na casting, hovorím, že dobre, ale že či tam nebude stred záujmov, takže oni už aj vtedy riešili, že či tam náhodou nepríde k tomuto. Bolo niekoľko kolový casting s maďarským režisérom a nakoniec si ma vybrali. No, áno, to je môj pes, ktorý tu niekde pobehuje. Bolo to strašne vtipné, lebo vlastne kamarát robil ten casting, takže ja som tam došla a na jednej strane im sa páčilo, keď som prišla, že ten trash style a tak. V podstate taká nie rockerka, ale bola som vždy také, že skôr ten chalanský typ, že neprišla som tam nejako namalovaná alebo v sukni alebo niečo také, že prišla som tam asi, jak som teraz, že v nejaké riflové bunde a v rifliach. To mi raz volal kamoš teda, že na druhé kolo, ale že potrebovali, aby som bola taká nežnejšia trošku. Tak doteraz si pamätám, že som išla ku kamoške a požiadal som si taký ružový kabátik a prišla som tam v tom a keď ma zbadali, tak totálne vybuchli, lebo mi to prišlo vtipné a vedeli, že OK, že toto nie si ty, tak zase sme sa vrátili k tomu môjmu, ale vlastne bolo to o tom, že im sa páčil ten štýl, aký som mala a to vyžarovanie, ktoré som tam mala, že nebola som tá pipina. No a i keď v tej reklame trošku to tak pipkovsky vyzerá. Akože jasné, že je zaujímavé, že ľudia si doteraz na to pamätajú, ale nemala som... Ela, prosím ťa, poď ku mne, poď si sadnúť na mňa. Poď, pardon. Ela, áno, toto potrebovali. Neviem to povedať, akože ľudia si to stále pamätajú, ale možno, že tým, že som z Bratislavy a žijem tu, tak vlastne tam to nebolo také, ani by som nemala pocit, že keď som išla po ulici, že by niekto akože ukazoval. Podľa mňa tu sú ľudia zvyknutí, že bežne v tých istých malých potravinách, v ktorých nakupujem ja, nakupuje Newsy, nakupujú ostatní ľudia, že nebolo to také, že teraz by som mala pocit, že to je nejaká obrovská sláva alebo niečo také, že bolo to príjemné. Je to skôr taká vtipná spomienka, si myslím. Čo bolo super, že ja som vlastne v Prahe napríklad točila reklamu pre španielský trh, pre kvapky do nosa a potom ľudia, ktorí boli v Španielsku, mi hovorili, že proste, že ty ani nevieš, aká si tam hviezda, že čo? Ja na to šalala. Milujem točiť a milujem byť, akože, ale mňa najviac baví to, že keď vlastne sedím a ma malujú a vlastne mi robia vlas. Točilo sa to v Mikulove a v Brne. Boli to nočky, takže to bolo samozrejme náročné, lebo myslím si, že sa to točilo, už to úplne nepamätám, ale myslím si, že 2 dní, alebo jeden deň sa fotilo, druhý deň sa točilo, takže to boli vlastne 2 noci. A viem, že som mala také vysoké čižmy, z ktorých už ma potom brutálne boleli nohy. Ale bolo to strašne príjemné, že mi vlastne nechávali ma byť samou seba. Že oni to vždy povedali, že dobre, teraz máš túto sloku, ktorú máš zaspievať, máš tam nejakú interakciu, ale vlastne akože, že bolo to, že veľa tých výrazov mám pocit, že proste som to bola ja.
ono keď hráš sama seba alebo rozprávaš takto, tak je to veľmi jednoduché, ale akože už zahráte väčšie emócie alebo niečo iné ako samu seba, to už si myslím, že úplne nedokážem, že nemám na to ani školu, ani to nadanie. Ale hlavne akože ja si myslím, že pokiaľ príde nejaká ponuka a pôjdem niečo robiť, aj vždy je to, že vlastne hrám ako keby sami seba. Že naozaj, že pokiaľ by to bolo niečo takéto, je to super. Ale neviem si predstaviť, že teraz by som išla hrať Annu Kareninu, hlavne s tými potetovanými rukami. Jediné, čo bolo vtipné, je tu tam vidieť, že vlastne, ak sa pohla tá električka, tak my sme tak akože skoro popadali. A vlastne teraz, až keď sa nad tým zamýšľame, že aj ten text tej reklamy, myslím si, že v tejto dobe už by to neprešlo. No, mňa potom vlastne na základe tejto reklamy oslovila Markíza, ktorý vlastne akože na spoluprácu a vlastne ako moderátorku do Telerána. Bolo to hrozné. Akože bolo to, že strašný pocit, akože byť tam skoro ráno. Ja si myslím, že ja som sa ešte zobudila, mal som herpes po celej tvári. Proste bolo 5 hodín ráno a teraz vedieť, že musíš ísť a priamy prenos. Bol to extrém, naozaj, že extrém. Neuveriteľné obdobie, ale nemyslím si, že na to človek musí byť povahou a ja som to nedávala. Bol práve, že jeden z ľudí, ktorý ma veľmi podporoval, že vedel, že on cítil tú nervozitu a z toho svojho postavenia už proste staršieho muža a pána mi vždy tak povedal, že treba sa skľudniť, že nemám sa báť. Bolo naozaj, že veľká podpora. Veľmi akože milý, charizmatický človek. Ja som mal 22 rokov alebo 23, že nebola som ten typ, ktorý by išiel robiť do Telerána a rozprávať tam o pestovaní muškatov, že vlastne môj sen bol niekde inde byť. Ja som vždy mala sen robiť športovú redaktorku. Ja som chcela robiť v televíznych novinách šport. Určite si viem predstaviť, že by som robila niečo okolo formuly alebo okolo hokeja, že toto je tam, kde si myslím, že som doma, čo mám rada a čomu by som sa chcela venovať. Že nebola som v Miss, ani som nebola v Amerike. Akože bola som v Amerike raz, ešte dávno predtým, ako bolo Vianoce šalala. Takže ja vôbec neviem, kde toto vzniklo. A mám fakt pocit, že to bolo, že proste, že nejako niekde nájdená moja fotka, ktorá tam bola daná. Na žiadnej miske som nebola. Potom bolo očko, čo bolo perfektné. Jazykolamov a keď veľa rozprávam, tak trošku mi hlasivky odchádzajú. Napríklad aké? Prísny zmrný drún, smrdí tvrdým burún. Ono sa to volalo, že .sk, preto máme aj na Instagrame som vlastne .sk. Im sa to strašne páčilo, lebo po česky je to tečka, takže oni ma všetci prezývali bodka aj kvôli tomu, že som PHT. Bola to relácia o slovenských kapelách. Väčšinou kapely, ktoré tam prišli, mali tam koncert, tak sme sa stretli a rozprávali sme o ich nejakých novinkách, o tom, čo chystajú, vlastne o ich hudbe. Boli tam Hex, bol tam Lava Guns, Billy Barman, ešte vtedy neboli tak známi a takéto vlastne kapely. Bolo to také, že stretnutie vždy v tej Prahe, že s kamarátmi, bolo to veľmi pozitívne a vlastne sme dali aj von tie informácie. 5 rokov vlastne žila v Prahe a popri tom, ako som robila toto, som vlastne manažovala kapely. Mala som nejaký problém s tým, že aj sa tam nejako nájsť, aj tam mať ten pocit, že to je pre mňa domov, a ťahalo ma to späť. Vedela som, že možno, že aj tie príležitosti, ktoré mám tu, je ich viacej. Už tuto som mala predsa niečo vyšlapané, akože mala som tu už to zázemie a nechcelo sa mi tam úplne ísť od začiatku a tam, kde som bola, tak sa mi to tak až nepáčilo. Chcela som si skúsiť, aké to je byť naozaj zamestnaná vo firme a chodiť do ofisu od 9. do 5. alebo aký tam bol čas. Ja som potom išla robiť do Jojky, alebo dostala som šancu od Jojky a ja som vlastne robila potom s Honzom Žebejkom, vlastne Ivetu, tam som robila a toto vlastne naďalej robím, že buď tú produkciu, alebo teraz tým, že mám 2-ročné dieťa, tak vlastne robím asistenta režia. Teraz pre Markízu, Jamu, Levovú a podobné projekty, takže to je perfektné, že vlastne som stále na tom pláci, som v tomto biznise, ale som už za tou kamerou a tam sa cítim najlepšie. Každý si nachádzame asi ľudí z toho svojho okolia a keď raz robíš eventy, koncerty a venuješ sa tomu, tak väčšinou sa stretávaš s týmito ľuďmi. Ja neviem, akože nikdy som nebola na Tindri alebo na zoznamovacej aplikácii, to znamená, že áno, že aj keby som možno, že chcela, možno, že skúsiť, že aké by to bolo chodiť s doktorom alebo s učiteľom, ale nikdy vlastne neprišla tá príležitosť niekoho takého stretnúť, lebo u mňa to je naozaj, že tá robota na prvom mieste, takže buď si na tom pláci a si tam stretávaš sa s tým štábom alebo takto. Samozrejme, že proste tí hudobníci akože majú charizmu, majú to čaro, je tam tá osobnosť, je tam niečo, čo nás všetkých priťahuje a práve preto sú takí, akože sú tam, kde sú, lebo keby boli len hudobníci a nemali tieto ostatné veci, tak sa možno, že nedostanú tam,
A akože povedzme si úprimne, asi priťahuje to všetkých, takže ja som mala len to šťastie, že možno, že zase ich to priťahovalo ku mne. Máme vynikajúci vzťah a musím povedať, že teraz sa nám ešte vzťah oveľa viacej zlepšil, tým, že vlastne mám tú Zojku. Peťa berem ako rodiča. Sme mami do 20 rokov, akože áno, nebol ten, ktorý by ma vychovával a nebol ten, ktorý by bol pri tom mojom akože vyrastaní. Máme ten vzťah veľmi pekne nastavený, rovnocenný. Kým sa narodila moja dcéra, tak sme boli naozaj že kamaráti v podstate. Stali sa z nich starí rodičia. A tým pádom aj viac sa stali oni mojimi rodičmi znova, že náš vzťah je o Zojke, celý svet sa nám točí okolo Zojky, ale je to veľmi príjemné a vidím, že aj im sa zlepšil vzťah dvom, že všetkých nás to tak naplnilo a spojilo, že a vôbec som netušila a nečakala, že sa z nás stane takáto rodina. Naozaj bolo to neskutočná zmena, aj k lepšiemu, aj k horšiemu, akože samozrejme, že hlavne k tomu lepšiemu, ale nikto ti nepovie tým dieťaťom, ty prídeš o svoju na niekoľko rokov alebo na nejaký čas o tú svoju slobodu. Bola to pre mňa že neuveriteľná zmena. Doteraz sa z toho ešte dostávam a to sú to 2 roky, lebo vždy vlastne každý týždeň príde niečo nové, niečo sa tam zmení, ale nemenila by som za nič. Akože, ale takisto si myslím, že došlo to presne, že ja som vlastne mala 37 rokov, keď sa narodila, že prežila som si ten svoj život, akože nič z toho, čo som v tom živote zažila, by som nemenila a som za to šťastná a myslím si, že aj tá dcéra prišla v ten najlepší čas, ako mohla. Ten môj život teraz sa zase posunul úplne do niečoho iného a tým pádom, že vlastne som mala asi ten život predtým, aký som mala, nemám ten pocit, že mi niečo chýba, že mi niečo uniká, že by som chcela teraz akože byť vonku s kamarátmi alebo tak a naozaj ten život a čas s ňou užívam. Teraz Donďa robila ten svoj seriál, ktorý bol veľmi príjemný a je. A vlastne obsadila Zojku, moju dceru. Tak skúsila z tej úplne inej strany, že vlastne Zoda bola s tou Zojkou, ako je doprovod. A tiež to bola veľmi milá a zaujímavá skúsenosť, takže uvidím skôr u tej malej, že ako sa rozhodne, nejdem ju do ničoho tlačiť. Nechám jej tú voľnosť, že či ju to bude baviť a že či sa bude chcieť tomu venovať. Chcem, aby bolo šťastná, že keď sa rozhodne, že bude predávať v obchode, bude predávať v obchode, keď sa rozhodne, že bude chcieť robiť toto, tak bude robiť to, akože ja som len tá podpora, ktorá je to nejako ukáže, ale nepotrebujem si cez ňu plniť svoje sny. Veľmi vtipné, lebo ja keď som bola tehotná, tak, a vlastne ešte predtým, tak ja som veľa robila s Dankom Fischerom. Doňa si ma normálne, že našla, lebo si povedala, že aha, oni bývajú kúsok od nás a zistila, že som tehotná. A úplnou náhodou raz ma tak stretla, že pod branou. A ona, že ja viem, kto si a ty budeš moja kamoška. A odtedy sa z nás naozaj stali kamarátky. Odchádzali už z východu a Maja, že no konečne ideme domov. A ja, že ty cecko nevďačné, tá ja do 14 som na Širavu chodila k tým zdochnutým rybám sa kúpať. Nie, nikde sme inde nechodili, Max do Bojníc ma ešte rodičia vzali. A ty tu tade chodíš už od peršieho roku, chodíš do Gmoru 3 razy tam. Ona mala vlastne tento sen, urobiť podcast práve o materstve. Bolo super, že ona už predtým to mala vykomunikované s Lenkou. A chceli sme tam mať niekoho, že aby bol ten iný názor. My sme vedeli, že my budeme rozprávať z toho nášho pohľadu o materstve, ale žien, ktoré vlastne robili v tej kultúre, alebo proste akože majú iný trošku život, tak prišla do toho tá Lenka, ktorá zase nám dáva ten pohľad akože úplne iný. Na začiatku to bolo vlastne len také naše nejaké vyplutie všetkých emócií, tých materských. Veľa vecí, o ktorých sa nehovorí, že veľa tých tém je takých tabuizovaných a všetci ti tvrdia, že vlastne máš sa tváriť, že si úplne šťastná, že všetko je v poriadku a vlastne tým, že sme mi hovorili, že nie je to v poriadku, vo všetkom sa ti zmení život a aj v tom vzťahu a môžeš hoci ako veľmi milovať svojho partnera, môže byť súdený si, tak naozaj, že keď tým príchodom dieťaťa sa veľa toho udeje a sú tam veľké zmeny. Veľmi to začali teda tým pádom ženy brať pozitívne, že vedia, že aha, tak aj vy to máte takto. Takže nie som len ja tá akože zvláštna, ale že naozaj, že je to bežné. Berme si tak, že vlastne pri materstve je to tak, že má najviac ľudí chuť ti radiť. Lebo ja neviem, pri práci, akože málo kto za teba dojde a povie, že počúvaj, robíš to úplne na hovno, rob to takto a takto. Väčšinou to nechávajú tak, alebo akože keď prídeš a povieš, spýta sa niekoho, kto vieš, že ti má čo ako poradiť, tak ti dá to rado. Ale pri materstve je to tak, že hoci kto sa ťa pýta a má neuveriteľnú potrebu ti rozprávať do toho, alebo sa ťa pýta, že je úplne normálne, že ťa suseda stretne v potravinách a spýta sa ťa, že či ešte kojíš. Donďa má oprávnený strach, že teraz v tej dobe, aké žijeme, že vlastne akože dáva to na YouTube a tak. Ja sa jej nečudujem, že vlastne ona má z tých sociálnych sietí strach a z tohoto všetkého, lebo naozaj tí ľudia sú zákerní a odporní, že predsa len je z nás najznámejšia a má najviac akože asi tých sledovateľov. Žijeme v dobe, kedy každý má pocit, že ešte môže anonymne ti napísať hociaký hejt pod hocičo. Takže uvidíme, že či keď tak možno, že pôjdeme nejakou inou platformou, že točí to. Potom sme chceli robiť aj nejaké eventy, ale tým,
tým, že vlastne ona za 2-3 týždne sa narodí druhé dieťa, tak uvidíme, že kam to vlastne posunieme a ako. Tie sociálne siete tak akože v tej hlave riešim, lebo na jednej strane vidím, že má to veľmi kladné akože reakcie od žien. Ukazujem im tam ten svoj život, alebo ten obyčajný život matky a dcery s tými všetkými radosťami a strasťami a tak. Na druhej strane, akože to berem tak, že, že vždy to tam dám a dám to, čo ja si myslím a to, čo v tej chvíli chcem, že nemám to nejako naplánované. A presne som rozmýšľala, že aj nad tým, že teraz som plná tej dcery a toho psa a sú strašne spolu zlaté a hovorím si, že či tým neotravujem ľudí a potom som si povedala, že vlastne by to je jedno, že vlastne ja tu stále ten obsah robím pre seba, je to nejaká moja pamiatka, ja sa nad tým rozplývam a nad tým slzím, keď ich vidím dve spolu a dávam to tam a nechávam to, že kto to chce vidieť, nech si to pozrie, kto nechce, vôbec ma nemusia sledovať, ale necítim sa nejako, že teraz, že musím plniť tú povinnosť toho, že proste content kreatora, ktorý to tam musí dávať a rozmýšľať, že čo niekto chce. Ja mám profil, ktorý sledujú hlavne ženy, že mám tuším 90% ženy, tých 10% to sú chalani, ale ktorí sú kamoši. A tie baby, ktoré ma sledujú, tak ma sledujú preto, aká som. Takže vlastne musím si zaklepať, že nemám tam nejaké akože veľké hejty, alebo hejty väčšinou, keď prídu, tak sú to potom, že keď máme nejaké spoločné videá, že proste s Donďou alebo s niekým, kde ona má tých ľudí. Raz sa mi stalo, že kamoš mi akože taký, alebo známy povedal, že vlastne akože predávam svoje dieťa. Hovorím, že nepredávam, ale akože keď to tak vnímaš, hovorím, že akceptujem to, môžeš to tak brať, každý sme nejaký a každý nejaký svoj život žijeme. Teraz som videla akože asi pár dní dozadu, teraz neviem, bol rozhovor s twinskami a nejaká baba sa ich pýtala, že jak sú sestry, že či akože spolu aj chudnú, aj priberajú, že teraz sú pribraté. Je, že prosím, to čo je za otázku? Že toto je ďalšia vec, ktorá ma akože absolútne trápi, lebo ja vlastne roky riešim svoju postavu. A roky vlastne, akože aj keď už som sa vrátila, tak vlastne všetky články boli o tom, len či som pribrala, schudla, jak vyzerá. Pozrite sa, ako vyzerá Linda Wagnerová, že jak pribrala. A ja, že do prdele, akože proste to, kde sme, aby mňa v 40 rokoch, akože proste jediné, čo mňa bude definovať, je moja postava. To je, že taký tlak a práve tými akože sieťami, že na jednej strane akože sa nám chcú, aby tam nebol ten body shaming a snažia sa ukázať, že obeznejších ľudí, ale aj tak je to stále, že vlastne teba ako ženu, prvé, čo definuje tvoja postava, ako vyzeráš a až potom všetko ostatné. A je to neuveriteľné, že žijeme v tejto dobe, lebo si fakt myslím, že pred 100 rokmi by nikto neriešil, ako žena vyzerá. Neviem, že ako to je teraz, jak to majú dievčatá. Ja si pamätám, že počas tej strednej školy, že to bolo že hrozné a naozaj, že proste bola to odporná šikana jedine kvôli tomu, že jak človek vyzerá. Chcel by som čoraz viacej cestovať. Práve ukazovať tej dcére, že toto je more a robíte zážitky. Môj sen je Disneyland. Som zvedavá, že podľa mňa to bude zase len môj sen a že ona to neocení, ale že takéto veci, že proste naozaj, že užívať si tie chvíle a tie dané momenty, normálnym spôsobom si proste užívať ten normálny život a tešiť sa z toho, že mať aj tie dni, keď naozaj musíš robiť a sú ťažké, alebo keď je dieťa choré, ale potom si to vynahradiť tými peknými dňami, spoločnými zážitkami a to je teraz asi také, že čo by som chcela zažívať. I keď sa aj teším už na to, keď už bude veľká, zase budem mať ten svoj život a budem si môcť chodiť do divadla a cestovať. Akože pre mňa najväčší sen je momentálne si predstaviť láhnuť si na pláž, teplý piesok a len tak ležať a čítať si knihu, čo si myslím, že najbližších x rokov nepríde. Chcela by som akože zažiť to, že jak som točila tú reklamu a mala tých 22 rokov, chcela by som mať tento rozum. Inak by som to celé akože poňala a škoda, že v tej dobe nebol Instagram, lebo teraz by som bola podľa mňa, že najväčšia influencerka a mala neviem aké spolupráce, ale nemám nejaké odkazy. Všetci si žite svoj život najlepšie, ako viete. A nech vám do toho nikto nehovorí.